Ak chceš voňať inak ako väčšina, toto si pozri. Ukážem ti spoty o parku, kde nájdeš niečo, čo nemá každý. Ako prvé som sa zastavil v Elite Palace. Toto je úplne iný level. Arabské, níž a výrazné vône, ktoré na Slovensku stále nemá každý. Skúšal som 3 smery, sladké, čisté a korenisté. Oud, Elite, Lazurd, sladšia, hlboká, orientálna vôňa, silná projekcia. Mali je viac čistá, uhladená a veľmi nositeľná. Tento typ vône, ktorú si dáš ráno do práce na meeting alebo len tak do mesta. Makarem je už úplne iný vibe, je korenistá, výrazná a sebavedomá. Potom som sa presunul do Rituals, väčšina ľudí sem ide po sprcháče, ale majú aj veľmi dobré pánske vône. Tie som tu našiel 3 druhy, korenisté, sladké a neutrálne. Čisté, minimalistické, ideálne na každý deň, ak nechceš nič príliš ťažké a stále chceš pôsobiť upravenia fresh. A čo ma najviac baví, majú tu vône aj do auta, takže môžeš zladiť outfit, parfum a interiér. A na konci Aroma Perfume Bar, toto je fakt zaujímavý koncept. Tu si vieš namiesať vlastnú vôňu presne podľa seba. Vieš si vybrať, či chceš viac sladký tón, napríklad vanilku, karamel, jemné ovocie, alebo ísť do sviežých citrusov, čistoty a fresh vibe. Ak máš rád výraznejšie veci, môžeš pridať drevité alebo korenisté tóny. A čo je na tom najviac za mňa cool, vyberá si vlastný flakoník, minimál, luxusnejší alebo výraznejší dizajn. Celé to nastavíš podľa seba. A tiež tu majú dokonca olejčeky ako vône do auta, takže si vieš zladiť parfum aj interiér. Tak čo, ideš skôr sladké, fresh alebo korenisté? Napíš mi to do komentára.